iná front. No, ty nie prvý... som si stále istý, no, to je dobrý nápad, ale... Podľa toho, čo ste jedli. No, nebol guláš, tak nemá výzadu. Máš bielú košelu zase, neviem, či budeme riskovať. Ja som jedol klobásu, ale... Klobása je v pevnom skupenstve, takže to by mohlo držať. Ja, jasné, tak to je. Záleží z ktorého tvoru. Ale tak to by som udržal aspoň mnoha vysia. Čo je daný deň? A tu máme ďalšieho kandidáta. Sa budem mať problém vliesť Duka. Víš, čo budeme? Ty pôjdeš prvý. Môžeme tak spraviť. Ja som si všimol, že ten prvý je to. Ja, aj, ale môžeme tak, kľudne. Nie, nie je problém, však ja nemám. Ja radšej pôjdem prvý, lebo potom budem mať stresy tam vliesť. Ale no teraz, ja nejdem teraz za tú kameru, ja viem. Taký to je kopec. A chcel by to reálne strmá, lebo to už by bol adrenalín, fakt, že z takého... Len tam to nakrývaň. A už tam toho oproti. No, tak to by bolo. Že by človek išiel aj takých taký 30 sekúnd dole, alebo koľko. Riadne! No ty to je dokrýva, ale už je Sonia zatiaľ. Chlapi, nemáte ešte dosť. Vyberi, čo máme robiť. Keď to tak bolo jednoduché, tak sme doma. A nerobíme už naozaj nič. No je tak jasné. Ale čo si musím narobiť? Je každý musí. Hoď. Keby sa to dalo ešte vyzumovať, čo sa asi nedá. Už asi vypne, niečo, kto tam asi ani nedovidí.